Problém je tam, kde ho vidíš, milý Borisko. No, dobre, ale na Martina si vraj žiarlivá. Celkom dosť. Takže to mám brať osobne? No to mi ty povedz. Veď ani ty nežiarliš. No tak ja si myslím, že dokážeme fungovať aj bez týchto dramatických obmedzení. Mhm. Veď taká žiarlivosť to nikdy nikomu nepomohlo. Presne. Na nedôvere sa ešte nič dobré nevybudovalo. Presne. Mm-hmm. Ja takéto žiaľivostné scény radšej prenechám iným. Áno, ja som rada, že sme dvaja rozumní, dospelí ľudia, ktorí nemusia riešiť takéto veci. Áno. Mm-hmm. Pretože sme vlastne dospeli do inteligentného vzťahu. Lepšie si to vystihnúť ani nemohol. Wow. Naozaj si nedáš, lebo je to fakt dobré. Tak dobrú chuť.